Prežila peklo, z ktorého sa jej podarilo uniknúť. No jej sestra... Vstávaj, Spachtoš! ...nemusí mať toľko šťastia. Molly sa v noci stratila. Uniesol ju ten istý chlap, čo mňa. Keď sa zotmie, zabijejú. Súboj s časom sa začína. Je späť. On sa vrátil. Je to len tvoja fantázia. Ja som jediná, ktorá utiekla. Poznám jeho tajomstvo. Si tá chuderka, ktorej nikto neverí. Čo ak sa neukážeš? Tak som mŕtva. Obvolaj taxislužby a nájdite ju! Novoročná premiéra. Zdá sa, že si v dosť zlej situácii. Unesená. Vo štvrtok o 21:55 na Jojke.